OK, či čaute ľudia, to je Jakub, vítam vás dnešného videa z Brawl Stars. Dneska si ideme pušnúť Leona na 1000 trofej. A rozmýšľam, že Kita by som dal tak na 100 trofej. Alebo Spajka, neviem. Alebo na Byrona som rozmýšľal, lebo to som s bratrancom dal. Ono išiel pušnúť Chestera. Alebo Bonnie. Koho tu takého ešte? Mám niekoho na 0. Dobre, ľudia, dopúšujem Leona na Prestige 2 a pôjdem z Quicka aspoň na 250 alebo vyššie, neviem. Ľudia, ak sa vám toto videjko bude páčiť, tak dajte samozrejme like. Môžete aj odber, nič vás to nestojí a ak chcete vidieť moje každé video, to som hovoril sa mi aj v minulom videu, že ak chcete vidieť moje každé video, tak dajte zvonček a bude vám všetko prichádzať z môjho kanálu. Čiže oni budú aj streamy, akože na YouTube. Čiže no akože uvidíme. Ale záleží, jak mi to pôjde dneska. Že viete, či ho vôbec na tú 1000 dám. Aj to je otázka. Akorát to bolo strašne easy Prestige 1 na 1000. To ty kokos. Ale to zle spravili, to tam mali nehať skôr tie trofeje, že tých 1250 a také. To bolo lepšie. Sorry ľudia, som taký, neviem, jak vám to mám povedať. Ale taký, no že iba pokašliavam. Nevadí. Ale stavím sa, že toto budú takí, čo to je debil. No nič. Ale stavím sa, že to budú iba kempiť, ty kokos. Ja akože nekempievam. Som tak vedel. Ale ja ani netimujem, ja to dávam všetko poctivo. Kamu, na čo mám timovať? Čomu to je dobré? A som cooked. Či kokos. OK, ale tretie miesto. Koľko už mám trofej? Sa mi zdá, že keď som začínal, tak som mal 913 alebo 917. Sa mi zdá, 913. Ja nie som si istý. Nevadí. OK. Ten Cordelius bude možno trošičku. Nevadí. Nevadí. Nehaj mi ho. No poď. Oni majú také šťastie na toto. Na tie úhyby. Ja som taký, ja neviem prečo, ale som taký proste, že ja idem do každého, aj keď mám málo hapek. Ako teraz. A stavím sa, že ten Degage má gadgetu. Tak, aspoň klon mi trošičku pomohol. Ja že dá účko do mňa. Mne stačí len účko nabiť, ja som v pohode. No, o tomto som presne hovoril. Dobre, low je mínus. Ahoj. Počkaj, tu mal to Cordeliusa, nie? On tam niekde je ten Cordelius. Čumte. No, to je debil. To je debil. Ja chcem dať toho Rika. Kde je? Tu je. Nice. Dariteľ, po mne teraz pôjde ten, no. To je teraz zle. Dávaj! Nedám ho. Nevadí. A dám! Yes! Tam som druhý. A mohol som byť tretí. Koľo? Mám trofej. 938. OK. A chaos drop máme. Tak si ho to... Stavím sa, že mi poviem super rare. OK. Tak epic. Mythic? Mythic. Nevadí. Aj to je dobré.
A Nasťuva. Akože, to sa mi akože niekedy bude hodiť. Lebo rozmýšľam, že by som skúsil pušnúť Sťuva na 950 alebo na 500 a potom akože ja by som si ho dal najprv tak na 750 a potom by som ho dopúšťoval na 1000, ale to by zase toto. To by som zase musel premeniť brawlerov a také. Bo ja už mám troch, čo chcem dať na 1000 zase. Viete? Ja už mám troch. Áno, zase. Lebo akože ja som taký, že ja ich chcem pušnúť na 1000. Ja som to vždycky tak robieval, že ja vždycky pušnem najprv na, čo ja viem, tak na 500, potom idem na 600 a také. Ale akože mňa baví, ja skôr hrávam iba za tých, za ktorých mám veľké trofeje. Akože myslím napríklad, že takto, hej. Myslím, takto to trofej, že Prestige 1 také. Môže 1000 proste. Tak ste ma pochopili, dúfam. Ne. Jo, Lily, hej. Dobre. Ona aj tak dá podľa mňa gadžetu. No. Svíňa hnusná. Ty vole, však som sa skoro zadusil, more. Neviem, či nemá účko, nevšimol som si, ale sa mi zdá, že nie. To je had. Dobre. Top 5, brosky. Top 4. Prosím, aspoň top 3. Vie o mne. Top 2. No to už mám asi výhru jasnú. Kokos, kebyže ma dorazí. To už je v pohode, toho môžem... Toho dalo aj bod, pohodička. Číklon. Kokos, ale ako dám dneska na Prestige 2, tak budem fakt happy, lebo sa mi zdá od soboty som... No akože ja som v sobotu išiel pušnúť na 1000. A ja som ho mala neviem, dával som to aj na TikTok, niektorí, kto ma proste sledujú, tak vedia. Ja som dal toto. Ja som dal aj na TikTok, že som pušnul Leona, ale kamo, to som pušnul strašne rýchlo, asi tak za 2 hoďky. Od 600 trofej po 1000. Ale a to som ešte išiel vyššie na trofeje. Ale kamu, za Dynamajka to som neznášal. To som prepadol od 1000 na 878, tuším. Hej, na 878, ty kokos, to boli rage. To aj neviete, jak som zjapal. To by ste fakt nechceli počuť. No nič, a som asi cooked. Ne, som mal do nej strieľať, nemal som sa healovať. Ježiš, ja som zabudol, že mi to dá vlastne plus 0. Čo mi z toho tu ukazuje? Jaj, to gadžeta. Nevadí. Počkajte. Uj. Nevadí. Koľko hodín? No, 8:30, pohodka. Ja možno budem točiť tak do 9:00. Neviem, akože ja chcem mať asi najdlhšie videá. Čo ja viem, hodinu. Ale to zase aj iné hry, hej. Napríklad, že čo ja viem, Minecraft, no Minecraft nie, to podľa mňa už Minecraft veľa ľudí nehrá.
Kokos Jaže vie o mňa aj v invize. Už som si vravel. Počkajte chvíľu. OK, ľudia, už som tu, sorry, menšie komplikácie. Skončil som nakoniec 4. Čiže... No však aj to je dobré. Nevadí. Ľudia, ale ja sa vám asi ozvem, keď ho dám na 1000, lebo... Musím si ešte spraviť poriadok a také tie kraviny. Chápete, viete. Ale však... Oj. Prečo jeho nedodrbká mňa, hej? Kokšo. Ale ja tak som nadával, keď som pušoval na Max Steel. To som úplne chytal rage a neviete ako. Yes! Dobre, mám začku menej. Kokos, tak ten Miko dostal, ale zahulené. Oj. No nič. Počkajte. Tu dám klona a jedem do prdele. Je debil? Aha, to je kulit. Tak to som ani účko nemusel dávať, ty kokos. Počkaj, ale ja pôjdem pri ňom, aby vedel, že to je klon. Ja. Né, on vyšiel k nemu. Čo si myslel? No nič. Pohodka. Jahodka. Oj. Kam sa ten klon vybral? Ty kokino. Tak tí dostali fajnovo. Né, prečo to ubralo? It's sad. Zajtra ľudia možno nebudem mať čas natočiť. Takže chcel som natočiť, ale asi nebudem mať čas, lebo pôjdem do Popradna s kamošmi. Čiže neviem, uvidím, jak budem mať čas. Možno by som tak večer natočil, ale to by vyšlo video potom večeri. Ja sa ešte dohýlujem. Papa. OK. No dobré ľudia. A viete čo? Ne, ja to dotočím. Ne, alebo však dneska natočím, ako púšnem Leona a potom Squeaka. Dám zase iné video. No chápete, mne sa nechce teraz vôbec nič robiť. Ešte musím spraviť blbý projekt. Nie, ten už mám. No proste kraviny ešte do školy. A do pipí kiwi. Ja čakám, kedy skočí dement. Teraz skočí do mňa. Ale očividne sa na mňa vysral. Hajzel. Vidíte? Počkajte. Abo. Neviem teraz, ty kokos, ja že tá Shelly ho úplne dodrbe. Kokos, ale aj odo mňa dostal fajnovo. Pohádca. Kurňa. Si trpem. Yes. Čo je? OK, počkajte chvíľu. Skúsim to akorát dotočiť. Ale však natáčam 14 minút, je pohodka, to by to možno aj dotočím. Had. Zasraný. Ale bolo to tesné, akože. Zastaví sa niekde na strede. Aha. Je debil, však ma videl.
Nechápem. Ja si na neho počkám. Dorici, ale ja chcem, aby išiel potom Galeovi. Joj, to čo si myslel? Yes, som prvý. Ne, nejsom, som. Yes. Kokšo, ľudia, ako mám. Yes! Kam presne? Čo ti dáva? Ľudia. Prestige 2, nice. Ty kokos. Nice, pekne som happy. Ale akože na Leona to je strašne ľahké to pušovanie. Nice, Prestige 2. Ale akože ja by som chcel dať aj na Kita Prestige 2. No hlavne na Kita a na Spajka. Kokos, yes, je to tam. Dobre ľudia, tak čo tu mám? No, 200 vinov, či kokos. Tak ľudia, toto by bolo z tohto videjka všetko. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, že som pušoval. A vidíme sa pri ďalšom videu. To bude asi s tým Squeakom, čiže uvidíme ešte, ak to bude vychádzať. A tak, ak zajtra budem mať čas, tak to natočím. Čaute, vidíme sa na budúce.